Urobte zo svojej cesty zelený príbeh. Chcete vedieť viac? Ukážeme vám ako na to. Koľký z vás pôjdu radšej vlakom, busom či bicyklom namiesto vlastného auta? A pritom je to také jednoduché. Cestovanie verejnou hromadnou dopravou má rôzne výhody. Ušetríš nielen svoje vreckové, ale ochrániš aj kúsok prírody a objavíš tak nové, super miesta v regióne. My sme si vybrali skalné obydlia v Brhlovciach, ktoré sú národnou kultúrnou pamiatkou. Neboj sa, svoj bike si môžeš šupnúť aj do vlaku a objavíš tak ďalšie miesta z iného sedadla. Nezabudni na veci, ktoré sa ti pri cestovaní určite zídu. Nech ti zima není. Nezabudni na mikču, určite ťa bude smediť, tak si nezabudni ťažko. V prípade potreby ovčanej utierky. A jasné, holkám niečo pre krásu. A keď sa zamračí, dážniček postačí. Ako zabiť nudu, keďže nie si šofér? No jednoducho. Zabavíš sa s kamošmi, či zrelaxuješ šlofíkom. Užiješ si prírodu a urobíš tak aj niečo pre seba. Ciele sú už pred nami, tak pridaj sa a cestuj s nami.